Nazdar zbojníci. Dnešné video by som rád natočil o jednej veci, čo ma strašne potešila na jednu stránku a trošku nasrala na druhou. Toto video není nikým sponzorované, není to žiaden darček od nikoho, nemám za to zaplatené nič. O čom by som ale rád rozprával je tá sekera. Je od Husqvarny. A konečne sa nemusím v lese jebať s nejakou lopatkou a podobnými vecami. Dôvod, prečo som si ju kúpil, bol jednoduchý. Jednak strašne nemám rád kupovanie nových vecí, keď ľudia vyhadzujú veci vo veľkej miere. Stačí sa ísť pozrieť do kovošrotu a verím, že hodne z nás si tam nejaký poklad určite nájde. Ale prečo som kúpil novú? Strašne jednoduchý dôvod. Jednak už chcem mať vercak trošku, ktorý si budem viacej vážiť. A druhá vec, nejakú chvíľku som hľadal ako dobrú sekeru. Pozeral som sa na klasické e-shopy, ktoré všetci moc dobre poznáme. Týmto videom nechcem nikoho hlavne poškodiť, uraziť ho nebo tak. Ale pri niektorých e-shopoch ma strašne mrzí to, že když si to človek zoradí, tak väčšinou ja osobne radím zboží od najlacnejšieho po najdrahšie a prochádzam, až kým nenajdu niečo, co mi vyhovuje. A budem strašne bojovať s tým, aby som náhodou nikoho nemenoval. Maximálne budem menovať toho, kde ja som kúpil tajtú sekeru a znova opakujem, nie je to nikom sponzorované. Ale pri niektorých e-shopoch, když si práve tajtým systémom radíte veci, tak sa stane to, že proste procházíte totálnyma sračkama, ktoré stojí za hovno, stojí kolem 5 kg a sú to takové tie malé multifunkčné sekery, o ktorých všichni vieme, že sú na hovno, pretože jednak sa s tým nedá ani odhalúziť strom nič a tak ďalej. Do ruky to veľké není a keď s tým robí človek hodinu, tak ho z toho akurát bolia ruky. A ďalšia vec, potom, jak s tým prechádzate tým e-shopom, tak sa vám stane taká vec, že potom natrafíte na tie lepšie sekery, Beavercraft, Hultaforce a tak ďalej, lenže to sú zasa sekery za 3500 korún. Mám na vás jednu otázku, koľko by ste povedali, že koľko môže stáť takáto krásna sekera? Je to 60-ka od Husqvarny, čo si myslím, že není špatná značka, kto robí v lese, tak vie, o čom mluvím. A dá mi hlavne o to, že táto sekera stala aj s poštovným nejakých 1600 korún. Pri Hultaforce v tajtom rozmeru, myslím, nechcem kecať, ale je to nejakých 3200 korún za Hultaforce. A čo týmto by som rád povedal je hlavne to, že strašne ma mrzí, že e-shopy, ktoré by mali tieto skvelé koničky ľuďom približovať, tak spôsobujú akurát to, že tí ľudia nemajú zájem a nechcú proste do toho ísť, pretože keď vidia, koľko taj tie veci stoja, tak sa im to znechutí. Ja osobne som tajtú sekeru kúpil na e-shopu Bartoš Nážadí, nebo tak nejak. Jediný dôvod, prečo si to pamatujú, je díky tomu dredatému pánovi, poslancovi v Čechách. Prvýkrát som to nakupoval a maximálna spokojnosť, jak s dobou dodania, tak s kvalitou produktu, nie je to poškodené nič, takže je za mňa spoko. A ďalšia vec. Ľudia, skúste sa zamyslieť nad tým, kde nakupujete. Nerozprávam nič, napríklad výborný e-shop je Bushcraft Shop. Sám mám od nich mraky veci, ale dobrý je si občas nájsť aj informácie z iných zdrojov a dohľadať, čo to je zač, čo to je za e-shop a tak ďalej. Či nejsú iné alternatívy lacnejšie. Predsa len nepotrebuješ mať, keď ideš raz za mesiac do lesa na noc, nepotrebuješ mať za mňa baťoch od Savoty za 10 litrov. Sorry, ale fakt není to potreba. Jediné, čo spôsobí, že nakúpíš veci, ktoré nebudeš používať. Ja som toho názoru, že radšej si kúpim niečo za rozumnú cenu a za zbytok peniaz, uvediem príklad, kebyže si nekúpim, alebo kúpim sekeru od Hultaforce za 3000, tak si potom nemôžem kúpiť drivkač a tak ďalej, ďalšie veci. Takže za mňa asi takto.
Ja vám moc ďakujem za sledovanie tohto videa, jelikož je to moje prvé video, tak dúfam, že nebudete nejak naštvaní, pretože táto video nebude zostrihané, určite tam nebudem mať ani náhľadovku, pretože ja som strašne ľavý, čo sa týče počítačových vecí. Dôvod, prečo točím video, je, že ma už akurát nebaví počúvať veci ohľadne AI a takýchto záležitostí. Ja tie myšlienky v hlave mám, akurát odprezentovať to pre mňa je strašný problém. Ľudia, čo ma poznajú, tak vedia, že jak tá mluva, tá gramatika je úplne mimo. A s tým si ja napríklad nechávam AI pomáhať, ale jak môžete vidieť, že tie myšlienky v hlave sú, len mám občas problém dať do nejakej logickejšej formy. Takže vám moc ďakujem. Majte sa pekne. Čau, zbojníci.